Vzhľadom na epidemiologickú situáciu COVID-19 a počtu chorých na toto ochorenie, vzhľadom na to, že rehabilitačné oddelenia aj v našej nemocnici sú zavreté a pacienti s týmto ochorením sú prepúšťaní domov bez nejakých znalostí a bez nejakých možností ďalšej rehabilitačnej liečby, naše oddelenie pripravilo edukačný materiál, takú pomôcku pre príbuzných chorých, aby vedeli v domácom prostredí pomôcť svojmu blízkemu, naučiť sa posadiť, postaviť, pomohli mu s chôdzou, pomohli mu s bežnými aktivitami, ktoré nezvládne po prepustení z nemocnice. Vzhľadom na to, že toto ochorenie je ťažké, postihuje pľúca, postihuje pohybový aparát, pacienti sú zoslabení, vyčerpaní, v dekondícii, je dôležité, aby pokračovali v cvičení, ktoré začnú už v nemocnici. To cvičenie by malo byť pravidelné, v priebehu dňa nemalo by vyčerpávať pacientov a malo by ich naopak posúvať krôčik po krôčiku dopredu k ich pôvodnej kondícii, dopredu k tomu, aby zvládli všetky aktivity, ktoré potrebujú k svojmu životu.